Meditácia, vstup do kvantového pola a prepis podvedomia. Pohodlne si ľahni alebo sadni. Zatvor oči. Začni jemne dýchať nosom a vydychovať ústami. Nechaj dých plynúť tak, ako by dýchalo samé telo, nie vedomá myseľ. Uvoľnenie tela a prechod do iného stavu. S každým nádychom telo zjemňuje. S každým výdychom púšťa napätie, ktoré bolo preberané z okolia. Vnímaj chodidlá. Predstav si, že gravitácia ich jemne priťahuje k zemi. Nohy, boky, hrudník, všetko sa ponára do mäkkosti. Ramená klesajú, čeľusť sa uvoľňuje, oči sa prehlbujú, telo vstupuje do stavu medzi bdením a snom, kde vedomie prestáva kontrolovať a energetický systém sa otvára. Presun pozornosti na nadvedomie. Predstav si priestor nad hlavou. Niekoľko centimetrov nad temenom je to miesto, kde začína prístup k kvantovým informáciám. Nadýchni sa do tohto priestoru. Predstav si jemné vlnenie svetla, ktoré sa rozpína do všetkých smerov. Tu sa odpája logika, tu prestáva fungovať čas. Tu vstupuje nadvedomie. Zostup do podvedomia. Pomaličky presun pozornosť do stredu hrude. Tam, kde sa prelína myseľ, emócie aj pamäť. Pred vnútorným zrakom sa otvára brána do podvedomia, do priestoru, kde sú uložené reakcie, staré rozhodnutia, automatizmy a vzorce. V duchu vyslov vstupujem sem s úctou. Chápem a preprogramovávam to, čo už neslúži môjmu životu. Teraz vstúp ešte hlbšie do nevedomia. Predstav si pomalý zostup do hĺbky tela. Ako keby sa celé vnútro ponáralo do tichej, hlbokej vody. Tu už
už nie sú slová. Tu sú len pocity, energie, spomienky bez príbehu. Je tu jedna emócia alebo blok, ktorý čaká na uvoľnenie. Aj keď nie je jasné, čo presne to je, nepomenúvaj ho, len ho cíť. Nadýchni sa doň a s výdychom vyslov: uvoľňujem ťa, môžeš ísť. Predstav si, ako sa z tela uvoľňuje tieň, tlak, farba, čokoľvek, čo sa ukáže. Prepis. Do miesta, ktoré sa uvoľnilo, nechaj vstúpiť svetlo. Husté, teplé, zlaté. Vnútorným hlasom vyslov: vyberám si nový stav bytia. Vyberám si svoju silu. Vyberám si jasnosť. Tvoje bunky, pole aj energetické centrá absorbujú nové informácie. Ukotvenie. Predstav si, ako celé telo žiari. Cíť sa ľahšie, širšie, priestranejšie, stabilnejšie, viac v sebe. Hlboka sa nadýchni a keď príde správny moment, pomaly otvor oči.